Keďže minulý diel dosiahol neuveriteľný úspech, tak je tu ďalší. To si rob... Ja idem naspäť. Kurva. Kde to bolo? Ale tam je normálny svet už. Parkour. Dobre, tu je tá loď. Debilný biom. Ešte aj postel som mal. Sem som išiel, že hej. Piesok si pamätám. Tam je táto moja hora. OK, dobre. Ešte, že som neodišiel tak ďaleko. Jedno šťastie. Tu tak, kde už to musí byť jasné. Tam to je, OK. Jop. Aha. Budú to nejaké diamanty. Trvá to. Treba byť trpezlivý niekedy. No toto bolo tesné. To je vlastne výťah, ja môžem ísť dole, tak iba nakúknuť. Taký je plán. Dajte mi ešte pár rýb, nech neumrem hladom. Krása. Máme tu spawn point. Na týchto šutroch dvoch. Dobre, a dám si to pekne uvariť. Až teraz sa mi zaplata. Keď viete, čo ma zaujíma? Že či keď budem v nejakej akcii, že či sa tá hudba akože zmení. To by bolo cool. OK, dobre, myslím, že sme ready. Ideme na to. Aha, diamanty! Hneď zo šupy. To si vezmem. No poď, no poď. OK, krása. Rýchlo, svetlo. Jo, enchantovanie. Nie. Toto sa hodí, tohto si ešte vezmem trošku. Ideme jolo. Potom sa tu vrátim. Tu je diamant, aha. Jo! To, hej. 1, 2, 3. OK. Semrak. Ale železa by to chcelo trošku viac. Myslím, že idem naspäť týmto môjim výťahom. Dobrú noc. Dobré ránko. 6 diamantov. Krompač. 3 diamanty. Čo meč? Môže byť meč. Uhlie. Nebezpečne sa tu chodí, to sa mi nepáči. No, to už je lepšie. OK. Môže byť. OK. Takto. Áno. No čo teraz? Ryby. Pufferfish. Celkom vibík. Toto nie je náhoda. Pokračujeme v prieskume. $32. Krása. Lapis. Odkiaľ? Zas? Kde si? Tu naháčem bordel, hej. Ceduľku potrebujem. Neviem, jak sa to volá po anglicky, sprostý som. Toto. OK. Cennosti. A odpad. Skúsim si urobiť farmu. Nech tu nemusím furt loviť ryby 20 hodín. Sa pokúsim si tu urobiť farmu, hej. Lenže jak na to?